Od pondelka 26. apríla bude prímestská autobusová doprava v Trnavskom kraji fungovať podľa štandardných cestovných poriadkov. Autobusy budú oproti doterajšiemu prázdninovému režimu premávať tak, ako počas obdobia školského vyučovania, teda ako bývalo zvykom pred pandémiou. Na tom sa dohodol Trnavský samosprávny kraj so svojimi troma zmluvnými dopravcami. Pre cestujúcich naďalej platí povinnosť v interiéri autobusu nosiť rúško.